Tu som si stiahol tieto dve hry a dneska ich pôjdem hrať. A prvé si zahrám Gateway 2. Tak. Strašne dlho sa to načíta, ešte sa to aj seklo. Ach jaj. Dať tak na kraj, super. To ide. Tichšie. Tak, už to idem dať. A idem. Toto je pomalé. Ja už som to hrála, a som lepšie. Pozor! Už idú poliši. Super. Prečo mi to zabáča do druhého smeru? Tak. Poď. Jupsis. Chcel sa to. Super. Zase ďalší poliši, čo si prdli a odišli. Ale z každej si dám iba jednu hru. Lebo mám málo miesta v mobile, tak to bude také malé možno. Tak sa policajti ti dali. Skočím dať. Oh no. To tak vybuchlo, super. Už tam je tí svaťáci. Z tohoto som už natočil také video jedno a tam bolo na konci lietajúca dodávka, táto. A to bolo slabo vidno. Tam vidím vzadu. Sem. Tam to si zadriftím. Au. Už sa mi so mňa parí. Nie! To bol zlý nápad. Rýchlo preč. Ne, už sú tu aj vojaci. A vrtuľník tam vidím. Pozor, už sa so mňa horí. Už horím. Toto nedám. Fiuf. Teraz to musím skočiť. Vybuchlo to. Super, tak teraz idem na ďalšiu hru. Tak. Šup. Tak. No, tak teraz ideme na Merge Miners. To blbosť. Ale aj to už tam hrala, nie je to moc zlé. Umývačka tu robí blbosti. To loading, to trvá strašne dlho. A toto video už má 3 minúty a 10 sekúnd. A teraz 10. Čo? To bolo čudné. Tak, už sa to načítava. Musím tiež šťukať. Je to už zmizlo, hen ten otlačok. Čo sa to stalo? Nejaká aktualizácia systému. Dúfam, že to už pôjde. Lebo som tak dlho čakať. Tam preč. A dále budem hrať Gateway. Možno na budúci, keď to pôjde, tak to natočím. Tú druhú hru. Tak, Gateway 2. Ktorý random? Sek ako vždycky. Toto musím dať nabok. Tak, super. Musím dať hlas. Aby počuli. Aby ste počuli tie zvuky. Skúsim ísť do auta. Nejde. Čo sa stalo? Sakra. No tak asi už budem končiť. Lebo už mi to lezie. Tak.
čítam nejakú hru. Takým stiahujem a odinštalujem hry a tak, čo je najlepšie, tak to si potom nechám. Optimalizácia. Tak. A to je všetko. Cus.